Takže čaute ľudia, vítajte u môjho celkom už 6. dielu zo série Minecraft začiatky. No a toto je vlastne 6. epizóda a 3. diel zo začiatkov. Tak, doťažíme ten stone, prepačte. Doničíme ten stoneový tento krumpač a potom už potom už začneme s tými železnými. Vyrobil som si ich dosť a ideme tam, kde sme naposledy skončili, čiže to si vykopeme tu na ja sa snažím koblami, takže a niekedy aj torčkami, však ako ste videli, mal som tam torčku. Tak. Ja nemám malý hunger bar, to som urobil teraz veľkú blbosť. Že som išiel bez jedla. Ja to ešte vzdám ešte na chvíľku. Za chvíľku som hore. Si dám torč. No zase hento budem musieť Dneska mám výnimočnú náladu, pretože je 9.11. A týmto dátumom sa značí to, teda možno niektorí ho nepoznáte, ale je to slovenský dobrý rapper, je to s menom, prepáčte, teraz mi to dačo skočí, áno, je to nejaký ten, neviem ako to povedať. Tak, už je vyriadené. Je to slovenský rapper Separ, ktorému dnes vyjde 9.11. o 20.00 mu vyjde pesnička, o ktorú ja mám dosť veľký záujem a vypočujem si ju. Ja Separa počúvam už dosť dlhé roky. Odtedy vlastne ako začalo. No a tak najdeme teraz k spevu. Au! Teraz ideme do jaskyne ťažiť. Tak, no váde to. Dobre, nevadí. Takže nepadnem tu na dole. Je to čo je? Aha! Tak. Tuto bol tuším tak, kde ten gold, čo som vtedy našiel, zlato. Hej, tu nebolo tak, kde. Á, nelaguj. Ideme tam, kde sme presne skončili, pri tom bedrocku. Tam ako sme našli diamanty. Tam bol iron asi, preto je to vykopané. Ja si vôbec nepamätám, čo som robil v minulom dieli a tak ďalej. A toto video asi vydám 10.11, tak potom sa večer teší, či mi hrabe, že áno, dneska nová pesnička od Separa, 9.11. Natáčam to, ale možno, že to ešte si hnem dať do polnoci, pretože ja rád o polnoci hore. Tak uvidím. Rovno. Áno, tu je ten bedrock, ktorý sme hľadali. A môžeme kopať ďalej. Aby sme ale nenatrafili na lavu, ktorá je nad nami, tak pôjdeme ďalej od blokov. Veď počujete. Počujete sami. Môžete sa presvedčiť. Nebojím sa kopnúť. Dobre, redstone máme. Tu je iron. Ľahko vykopateľný s ironovým krumpáčom. Tak. No a v dnešnom dieli budeme hľadať ďalšie diamanty. V minulom dieli nebol cieľ nájsť diamanty, ale ten cieľ, ktorý mal byť na dneska, sa splnil v minulom dieli.
Nevadí. Dúfam, že sa nám podarí nájsť. A keď nie, nevadí, aspoň budeme mať zásoby koblu, uhlia a iných podobných vecí. Stále tu počujem lávu a bojím sa. Pretože keď mi zhoria veci, tak som v keli. Inak diamant rád býva za redstoneom. Neviem, no tu na není. Dobre. Nebudem radšej do boku kúpať niekde proste. Len rovno, keď zbadám ľavu, zdrhám, samozrejme. Tu už sa mi stalo, preto si dávam na to bacha. To mám z vlastnej skúsenosti. Nebojte sa. Keby tam boli teraz diamanty, tak ja sa asi zabijem. Pretože cez bedrock sa neprekopete. Proste aj Menu dal také video, že kopaní bedrocku a dal ho 10 hodinové, takže akože fú. A proste nevykopal, toto sa proste nedá. Iba na kreatíve samozrejme. No a tým pádom by sme nemuseli chodiť ťažiť, keď máme kreatívu. Ale s kreatívom sa začiatky točiť proste nedá, to sa nedá. Dačo tu kýbí zo spodu, neviem čo to je. Tak hľadáme diamanty, ktoré sa ťažko hľadajú. Strašne, strašne. Aj. Och. Mám redstone. Áno, ďakujem vám, redstone, že ste tu. Ale vás dnes nepotrebujem. Potrebujem diamanty. Ktoré potrebuje na survival asi každý. Skúsim kopať do vrchu. Tamto. Ale je tu dojde na blízku láva, takže dúfam, že sa nezabijem. Proste to zakoblujem, akože tu na som bol. Teraz keby tam boli diamanty, tak som asi skapal. Áno, Hangar, áno. Inak, ak sa pýtate, kde som zobral chleba, tak z obilia. Proste obilie som si vysekal, zasedal na nohu. Spokojný človek. Tak. No. V tomto dieli asi ani diamanty nenájdeme. Neviem, či fakt existujú v jaskyni, neviem. Proste, že jeden diamant nájdeš. Ja neviem, čím to je. Tu máme uhlie, ktoré práve teraz nepotrebujeme. No nie, nepotrebujeme ťa. A neplač. Áno? A to je si úplne nudné.
Pozrite, nič za ním není proste. Snaží sa prekopať cez neho a nič nezmazám. Ale budeme mať nekonečno surovín a môžeme si postaviť dom. Už nemusíme vydať skale ako nejakí mutanti, ktorí sa ubytovávali v jaskyniach. Záhadný štrk, neviem čo to robí. A viete čo sa vám môže stať? Že kopete a poviete si, to už nič nebude. A presne za tým blokom bude diamant, takže akože pozor na to. Ako nedá sa kopať do konca, lebo koniec proste podľa mňa v kopaní je až pri bedroku. Čo som urobil? Nazvali torčku a nie kobla. Dobre, tak diamanty už máme v minulom dieli, takže to je asi z dielov ťaženia asi všetko, predpokladám. Asi hej, počkajte, pozriem. Ešte mám nejakých cca 5 minút čas. Ešte chvíľku budeme kopať. Áno, to som presne čakal. Dobre ľudia, tak ja idem radšej už naspäť domov pomaličky. Ešte do uhlie vyťažíme, aby sa nenudili. Hej, za tým je redstone. Tam je redstone hore, hej? Tak, prečo som ticho? Ty koksa, ako sa dostane z jaskyne? Tak. Doľava. Rovno. Nakoniec ešte nenájdeme dom ľudia. Uj, to bolo veľmi zlé. A nie, dobre, ideme. Nie, to sme mali ísť. Áno, dajte to. Áno, konečne, našli sme cestu, takže super. Spokojnosť je na mojej strane. No takže svoj úkol, alebo teda úlohu sme splnili v minulom dieli, takže diamanty už máme a napíšte do komentov, čo som mal robiť. Čo si mám s nich vyrobiť, teda lepšie povedané. Tu na láva nebude, tomu sa nemusím obávať. Môže sa stať akože, že tu bude láva nejaká pozabudnutá. Ale tak málo kedy. Tak ideme, dobre. No a ťaženie sa pre nás skončí, ja to tak strašne baví ťažiť. Ale ďalšie diely nemôžem robiť, pretože lodí by nebavilo napríklad ťaženie nejakých 5 dielov, hej, proste to by bola úplná kravina. A našiel som aj dosť redstoneov znova.
by mi mohla aj farma narásť inak. Teraz to vydiahneme sem hore. Aha, logika. OK. O chvíľku budeme na vrcholi. Tak ľudia, sme vonku z trápiacej sa jaskyne, z ktorej sme vyšli. Ja nemám jedlo. Je to smutná správa, no? Že sme nič nedoniesli pomaly, ale máme zase gold. Golden gold, či ako sa to povie? Ani neviem. Nové kovostolne najprv pôjdu. Uhlie, kam dám do akej tvorbe. 56, 64. Nemám nejaké uhlie. Nie, a jedlo nemám vôbec, takže pozriem sa ešte, koľko natáčam. Dobre, tak toto video dáme teda 20 minútové teda. A ešte by som chcel si teda nájsť nejaké jedlo. Ktoré dúfam, že nájdem. Pretože dobre, bohatí sme. Máme niekoľko dosť surovín, ale sme bez jedla. Preto sa budeme musieť živiť len tým, čo nám tu narastie. Aha. Zasadíme naspäť. Kľudne to akože môžete zväčšiť bowmealom. Ja teraz bowmeal nemám aktuálne. Toto je iba na jeden chleba. Toto, čo mám 3. Takže to je strašne málo. Mohol by to z jedného vyrobiť. Proste z jedného tohoto. Tu na to iba jedno. Tak jeden chleba. Proste, lebo 3 to je dosť a... No ráno si pôjdem niečo nájsť. Ale mi to už bude mimo natáčania, takže... Ja sa s vami lúčim. Zdraví vás Rodas HD. A som rád, že sme našli tie diamanty, ktoré som slúbil. Sice nie v tom dieli, ktorý som slúbil. A našiel som. Takže sa majte super. Zdraví vás Rodas HD. Čaute.